Keď mám sedenia s ľuďmi, ktorí sa v živote chcú pohnúť alebo si chcú vyriešiť nejaký problém, ktorý ich trápi, tak zvyčajne je prvým krokom pochopiť seba a svoje správanie. Najefektívnejšia technika na to, aby sme plne pochopili našim vzorcom správania, je začať naplno prežívať negatívne, lepšie povedané, ťažšie zvládnutelné emócie. Keď naplno precítime tieto menej príjemnejšie emócie, tak vtedy sa vytvorí priestor na to, aby nám tieto emócie podali informácie, aké neprospešné presvedčenia sme o sebe a o živote nadobudli na základe týchto emócií. A následne dáme možnosť týmto emóciám sa rozplynúť a privodiť si emócie, ktoré pre nás a náš život budú prospešnejšie. Dosť často sa stretávam s tým, že ľudia majú problém tieto emócie prežívať a snažia sa stiahnuť a blokovať prirodzený prejav našeho tela. Myslím si, že to vzniklo na základe popularity modernej spirituality, ktorá vraví, že myšlienky zmotňujú. Preto si musíme dávať extrémny pozor na to, na čo myslíme, lebo sa nám to potom odzrkadlí vo vonkajšej realite. Ľudia toto učenie pochopili tak, že musia 24/7 myslieť pozitívne a všetkému negatívnemu by sme sa mali vyhýbať. Mimochodom, toto je vo svojej podstate aj definícia toxickej pozitivity. Ako som už spomínal, tak každá emócia je dôležitá a podstatná. Každá emócia v sebe nesie dôležitú informáciu pre náš osobný rast. Nedá sa byť pozitívny 24/7. Je to ľudsky nemožné a pokiaľ sa takto rozhodneme žiť, skôr či neskôr si bude v živote touto aroganciou voči negatívnym veciam vytvárať ešte väčšie utrpenie. To, že sa otvorene budeme rozprávať o tvojich obavách, hnevu alebo zakázaných túžbách, vytvorí prostredie, kde môžeš naplno pochopiť seba a čo najskôr predísť tomu, aby sa ti tieto strachy a obavy opakovane manifestovali do tvojho života.